Chcete začať jesť chutne, zdravo a nestrácať čas pri varení? S našimi kuchynskými pomocníkmi to bude hračka. Už od piatka v Lidli tyčový mixer 3 v 1 iba za 14,99 a forma na pečenie len za 4,99. Vy ste rozhodli, v pomere ceny a kvality sme najlepší. Lidl, správna voľba.